Čaute motorajďáci, dneska vám predstavím jednu zaujímavú novinku z Ázie. Motorky z Ázie, na ne sme zvyknutí, ale z tejto krajiny konkrétnej, o ktorej hovorím, sme väčšinou mali na Slovensku nejaké menšie skútre alebo potom štvorkolky. Pred pár rokmi, keď som chodil do Milána, tak tým čínskym výrobcom patril možno jeden pavilón. A v posledných rokoch už v tom Miláne mali 5-6 pavilónov a niekedy som sa nestihal diviť, čo všetko sa v Číne produkuje a bolo vidno veľký posun za tých 10 rokov, 8, ako sa z malých výrobcov a menších skútrov prepracovali a dneska ponúkajú rôzne veľké motorky. Konkrétne CF Moto je firma, ktorá tam pôsobí dlhé roky a roky aj vyrába motory a komponenty pre iných výrobcov. Vlastne tak vznikla aj spolupráca tejto značky s firmou KTM. Keď sa na tú motorku pozriete, tak si môžete všimnúť isté, by som povedal, že inšpirácie, a nie je to teda úplne náhoda. To vám poviem o chvíľu. Práve CF Moto je výrobca, ktorý pre značku KTM vyrába pre čínsky trh Duke 125 a 200 a takýmto spôsobom sa presne dostali ku tej spolupráci. Tá spolupráca je dokonca taká, že majú dnes spoločnú firmu v tej Číne a tým pádom, že spolupracujú s KTM, tak spolupracujú aj s dizajnerským centrom Kiska, ktoré stojí za návrhmi všetkých možných modelov značky KTM. A tak ako sa na túto motorku pozriete, tak môžete vidieť vlastne ten evidentný európsky rukopis tohto rakúskeho dizajnového centra. Poďme si teda túto motorku podrobnejšie predstaviť. Na pohon slúži v tomto prípade motor vlastnej konštrukcie. Ja keď som ho zbadal na fotkách, tak mi prišiel trošku povedomý. Nechám to aj na vás, keď sa pozriete na to, ako ten motor vyzerá, či v ňom možno niečo spoznáte. Nie je to ale výsledok nejakej konkrétnej spolupráce. Poviem to potom na konci. Je to vlastný radový dvojvalec 650 kubíkov, ktorý má 46 koní a 58 Nm. Zo 650 kubíkového objemu si myslím, že pomerne slušné parametre pre takú dobrú, príjemnú, možno aj trochu športovú a turistickú jazdu. Celý model je vlastne športovo-turisticky orientovaný. S týmto motorom prišli ako prvé s naháčom, potom s takým kvázi adventure motorkou, ale na 17 palcových kolesách, takže viac menej na cestu zameraným. A toto je taký športový turista, aj preto to označenie GT. Pomerne mohutná kapotáž, 19-litrová nádrž. Čo sa týka komponentov, tak siahli vo viacerých veciach po výrobkoch renomovaných výrobcov, takže zapaľovanie, vstrekovanie a celý ten elektronický management je od firmy Bosch, ABS-ko je od firmy Continental. Podvozok, podvozkové komponenty síce nie sú nastaviteľné, je to základný podvozok, ale je od japonskej firmy KIP. Brzdy nesú označenie Yehuan. Mala by to byť nejaká španielská značka, o ktorej som ja doteraz nepočul, ale sú to také bežné vpredu plávajúce dvojpiestiky. Inak tu nájdeme plnohodnotné LED svetlo, veľmi pekný dizajn, ktorý, ako som spomínal, robili teda v Rakúsku. Samozrejme LED smerovky, prístrojovka farebná, plne farebná TFT. Predné plexy je výškovo nastaviteľné, ale treba na to vlastne utiahnuť takéto matice, povoliť a utiahnuť. Osvetlenie je komplet vpredu, vzadu LEDkové. Nádrž máme 19 litrovú a celá motorka váži 226 kg. Tento motor si môžeme teda aj naštartovať. Pod motorom je pomerne veľký katalizátor a výfuk, ale je pomerne dobre schovaný v dolnej časti a je to vhodné aj z pohľadu ťažiska a má to potom takú peknú, pomerne krátku a športovú koncovku. Tu si môžete pozrieť ten spomínaný motor aj z druhej strany a rovnako aj uloženie zadného tlmiča. Zadná kyvná vidlica je takého trojuholníkového tvaru, je teda pravdepodobne oceľová, je zvarená, ale není to nejaký úplne že škaredý okel, dizajnovo si myslím, že takisto veľmi pekne spracované. Celkovo ten dizajn si myslím, že na slušnej úrovni. Veľmi dobre sa na to pozerá, napríklad aj páčky sú hliníkové. Celá tá konzola stupačky je umiestnená na silen blokoch. Takisto na druhej strane páčka radiaca je hliníková a má nastaviteľnú vlastne dĺžku.
Motorka je vybavená dvomi jazdnými režimami, ktoré sa prepínajú takto jednoducho takýmto prepínačom na ľavej rukoveti. Je to Sport a Touring. Malo by sa to prejaviť aj vlastne akože zmena nejakej mapy. Pravdu povedať, som výrazný rozdiel medzi nimi nespozoroval. Popri tom sa vlastne zmení aj ten vzhľad tej prístrojovky. Tá prístrojovka je ináč úplne jednoduchá. Je tam len jeden trip počítač a celkové kilometre. Sú tam hodinky, je tam napätie na batérii a vlastne dvomi tlačítkami sa toto všetko ovláda. Samozrejme palivomer, teplota, zaradený stupeň. Je to síce plne TFT farebná prístrojovka, ale pomerne jednoduché. Ovládače na motorke sú vidno, že sú iné, ako sme zvyknutí, že sú ich vlastné. Na druhej strane nepôsobia nejakým vyslovene lacným alebo zlým dojmom. Páčky sú nastaviteľné obidve, čo je fajn. Hlavne pri tej prednej brzde mi to prišlo vhod, pretože keď som na tú motorku sadol, tak ten dojem z tej brzdy bol taký, že je hodne meká z počiatku a pre väčšie pribrzdenie bolo potrebné vlastne hodne tú páčku pritiahnuť. Nie sú to zrovna brzdy, ktoré by ste ovládali jedným prstom, na druhej strane si myslím, že pre túto motorku plne dostačujú. Keď som hovoril ešte o tých rôznych európskych komponentoch, tak je zaujímavé aj to, že CF Moto sa rozhodli v sérii obuť túto motorku do pneumatík Metzeler Rotec Z8. Vpredu je to 120x17 a vzadu je to 160x17, takže by som takisto povedal, že ideálne rozmery pneumatik pre športovo-cestnú motorku. Kľúčik motorke je ináč takýto jednoduchý, povedal by som, že plechový, samozrejme, že vybrúsený, ale myslím si, že je plne mechanický, takže imobilizer tu pravdepodobne nebude. Priestor pod sedlom je taká klasika, sú tu nejaké konektory na pripojenie, ale veľa tu toho neuložíte. Tu si môžeme všimnúť tú riadiacu jednotku od Boscha. Predné sedadlo je namontované na pevno a nemá nejakú možnosť výškového nastavenia. Keďže je to športovo-turistická motorka, k tomuto držiaku už tu mohol byť v sérii nejaký nosič. Na druhej strane si myslím, že tie doplnky na túto motorku nebudú zas až také drahé a bude treba teda ten nosič a možno aj kufor si prikúpiť. Podobné je to však aj u iných modelov a u iných výrobcov. No asi to, čo vás najviac zaujíma, je, že ako sa na tej motorke jazdí a aké z nej mám dojmy. Nepristupoval som k tej motorke so žiadnymi veľkými predsudkami, ani v pozitívnom, ani v negatívnom svetle. V podstate dizajnovo sa mi veľmi páči, myslím si, že tento dizajn sa im podaril. Na prvý dojem, čo sa týka takého základného ovládania, nasadnutia a manipulácie na mieste, mi to nepripadá ako ťažká motorka. Môžete si všimnúť, že sedlo je naozaj v slušne nízkej hodnote, takže to môže byť vynikajúca motorka pre začínajúcich motorkárov alebo prípadne aj pre baby. Čo sa týka detailov, mnohé detaily sa mi páčia. To, že je nastaviteľné plexi, je fajn, aj keď vlastne za jazdy sa tomu veľmi venovať nebudete, ale má teda tieto dve možnosti. Zrkadla vyzerajú super, ale tak, jak som nejakým spôsobom zvyknutý, už dávno som nešiel takú Sport Touring motorku, tak tým, že sú na tej kapotáži takto vpredu, tak sú pomerne úzko, takže za jazdy si vidíte tak polovicu lakťov. To je niečo, čo aj iné motorky z danej kategórie majú. Tá dobrá vec, ktorá ma bavila a ktorá podľa mňa fajn funguje, je ten motor. Ten motor má podľa mňa také ideálne aj parametre pre začínajúceho jazdca. Ten výkon nijako nevystraší, nemá to trakčnú kontrolu, ale takýto motor ani špeciálne nepotrebuje. Snažil som sa nájsť v parametroch, či to má alebo nemá antihop spojku. Takisto si myslím, že 650 s takýmto výkonom a s takouto kompresiou ju nejako veľmi nepotrebuje. V parametroch som to nenašiel, testovacou jazdou som zistil, že ten antihop tam nie je, ale vravím, že toto nie je žiaden nejaký výrazný problém. S tým motorom sa mi jazdilo veľmi dobre, je taký zábavný, má taký príjemný dunivý zvuk pri pridaní a naučí toho jazdca pracovať s prevodovkou a radiť. Aj to samotná prevodovka a páčka je síce lanková, ovláda sa ale veľmi ľahko, kvality tam padajú dobre a je to taký veľmi presne dobre fungujúci celok, motor aj prevodovka. Tomuto by som nejako nemal veľmi čo vyčítať. Čo sa týka podvozku, tiež si myslím, že to spravili dobre, keďže siahli potom kybe. Ten síce nie je nastaviteľný, vzadu sa dá nastavovať predpätie, ale len kľúčom. Ale podvozok ako taký nie je nastaviteľný. Nie je nastavený tak skôr tvrdšie, športovo. Myslím si, že tým pádom to zvládne aj potom lepšie jazdu vo dvojici, keď už toto nastavenie má. A je také na tú športovejšiu jazdu.
S tými pneumatikami, ktoré sú tam, som sa nejako nelimitoval a nebal som sa si užiť aj športovejšiu jazdu a väčšie náklony. Keď sme pri tých náklonoch, zdá sa mi, že stupačky sú pomerne nízko, keď som si nedal pozor, tak čuchol topánky, alebo teda stupačku. Rovnako nízka je aj svetlá výška, aj keď teraz sme na lúke, samozrejme po takejto cestičke sa sem dostať dá. Není to motorka, s ktorou by ste sa vydali, samozrejme, že do terénu. Na to tam majú tú adventure verziu. Čo je taká vec, čo by si trošku kritiky zaslúžilo, podľa mňa sú brzdy. Sú to viac menej obyčajné dvojpiestiky. Pred 5, 8, 10 rokmi sme takéto, poviem to, že slabšie brzdy mohli nájsť aj na japonských motorkách. Aj vtedy som o tom písal, takže to spomeniem aj tu. Nie je to tak, že by tá brzda nedokázala túto motorku ubrzdiť, len keď presadnete dnes z iných motoriek, tak je ten rozdiel jednoducho citeľný. Na to väčšie pribrzdenie je tu takáto dráha niekoľko centimetra, pol, dva, pri ktorej to reaguje veľmi jemne a spomaluje to veľmi decentne, by som povedal. A keď naozaj potrebujete silno pribrzdiť, tak tú páčku treba pritiahnuť poriadne. Potom sa ale dostaví naozaj silný brzdný účinok. Na druhej strane, takéto brzdy pre začiatočníka môžu byť svojím spôsobom výhodou, pretože sa mu nestane to, že by si extrémne pribrzdil. V minulosti sa to tak robilo. Dneska máme ale systém ABS, takže aj keď sa ten začiatočník zľakne, tak má tam nejaké tie zadné dvierka. To ABS-ko je inak tuto vzadu za stupačkou schované. Hadičky na celej motorke sú pancierové. Celkovo si myslím, že je to jednoduchá motorka. Bude konkurovať asi pravdepodobne hlavne tou cenou. Bude sa musieť na našom trhu oťukať. Sám teraz neviem, a nevieme, že akým spôsobom to bude s nejakou spoľahlivosťou. Treba povedať, že CF Moto si verí, pretože aktuálne ponúka záujemcom 5-ročnú záruku, takže si myslím, že to môže stať za to, za ten istý cenový rozdiel oproti niektorým japonským alebo európskym motorkám v tejto cenovej alebo v tejto kubatúre. Myslím si, že to môže byť dobrá motorka na začiatok a myslím si, že hlavne, čo sa týka toho motoru a podvozku, tak tam sa nešetrilo a fungujú tie veci podľa mňa dobre na to, aby si človek fajn zajazdil, aby na ne absolvoval množstvo výletov, aby odviezol aj nejakého toho spolujazdca a prípadne aj nejakú tú turistiku. Doba sa nám mení, musíme si zvyknúť na to, že na náš trh prichádzajú motorky z Indie a motorky z Číny a že už sú to aj veľké motorky. Myslím si, že to sa bude týmto smerom len posúvať. CF Moto je pre mňa tiež pre väčšinu prvá taká lastovička, väčšia kubatúra a vyslovene čínska motorka. Musím povedať, že si myslím, že sa im podarila. Základ je veľmi dobrý, je dobre, že siahli po overených komponentoch. Ak to poskladali všetko dobre a nebudú s tým nejaké výrazné problémy, tak si myslím, že majú nábeh na to, aby postupne prinášali ďalšie a ďalšie zaujímavé modely a tým pádom konkurenciu pre Japoncov a Európanov. Ja som teda veľmi rád, že ma oslovili a že som si mohol túto motorku vyskúšať a priniesť test aj vám. Viem, že na Slovensku a celkovo ani v našom regióne tých testov zrovna tejto motorky veľa nie je, aj keď je to aj horúca novinka. Takže ďakujem aj firme košickej EA Moto, ktorá mi túto motorku zapožičala. No a samozrejme, tak ako vždy, musím poďakovať aj vám všetkým, že sledujete naše videá a naše testy a naše ostatné videá, samozrejme Motorrad.sk. Ak máte nejaké námety, posielajte, píšte a nezabudnite si zaškrtnúť aj odber nášho kanálu. Tak vám teda ďakujem a pozdravujem vás z Košic. Majte sa pekne. Čauko.